Aťatingo, veľa úspechov, starší na nášho klubu, najstarší člen. Veľa úspechov, druhý znamená, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milnájov, veľa šťastia, zdravia. Tam vedľa nás si to kokočíte. Taká úspešný koniec sezóny a... To je ten skôr. Sami. Tepero sombrero, ¿qué son? Tepero. Dávam. Tak každý zostal. Tak to sa mi ľúbi, počkaj, počkaj, si veľko prídi. To je dobré video. To sa na tých chladekov sa zase budú čočkové rozstrívať. Ja tak daj mi kofolu do tých vecí. Kto ti do toho kofola? Popal do tých ročník? Jak chceš? Rajecká lesná. Rajecká lesná? Minulé Rajecká lesná. Nejak ten... OK? Tu z vodka, tam nie, nejaká Nikoláska. A takú pavelovú hrúšku. Ja som si Jaký šťastný červený čer, dívaj. A normálne také takto uvedla. Už ako čiška pri vodke. Káli, ideme ešte do Drevenice. Nemal ovočnú nehovinu. Nejdem. Zrám domov, musím sa učiť. Vieš ako. Ideme do Drevenice. Vzhľadom na to, že